Výborné. Sladké sushi, jahody, sušienky. Máme rúžové sušienky, mascarpone. Dávam také väčšie. Jednu lyžicu lotus natierky. Pomixujeme. Vypracujeme z toho cesto, ktoré bude držať pokope. Papier na pečenie. Prikryjeme druhým papierom. Rozbalkáme. Ohnem ten papier. Urobím si pekný kraj. Cesto máme nachystané. Urobíme si plnku. Smotanú na šľahanie. Lyžicu kryštálového cukru. Puding bez varenia. Vymiešame hustý krém. Nepotrebujete mixér, dá sa to urobiť takto ručne. Máme hustý krém, pridáme do ňoho ešte liofilizované jahody. Je to výborné. Nanesieme krém, zabalíme ako roládu. Tam do chladničky. Sushi je hotové, idem to okoštovať. Niečo mi tam chýba. Divné. To Lotus bolo oveľa lepšie. Vyskúšajte tú verziu Lotus. Namočím do čokolády a ak to nepomôže, tak už nič. Ani čokoláda sa nechce roztopiť. Takto sa mi roztopila. Pokus číslo 2. Napichnem si to na špajdlu, namočím, presuniem na papier. Ochutnávka číslo 2. Strašne divné. Iba som sa zbytočne narobila. Ahojte!